Fatevi terminare per vedere questi copici. Che bione. Se vuoi a Capelleoni. Príjemný a krásny podvečer vám všetkým, ktorí ste prišli sem do tohto Dom kultúry tu v Červeníku. Dnes na nás čaká hneď niekoľko prekvapení, ale základom dnešného stretnutia je stretnutie pri 60. výročí dedinskej folklórnej skupiny Verešvaran. Ďakujem teda, úvod sme si vypočuli v podaní dýchovej hudby Verešvaranka a môžeme pokračovať v našom programe, keď sa nám predstaví aj dedinská folklórna skupina Verešvaran. Je celkom logické, že tento názov vznikol od pôvodného názvu obce Červeník, teda Verešvár. Láska k ľudovému tancu, piesňam a tradícii patrí, ako vieme, k obci Červeník od nepamäti. No a pri 100. výročí dýchovej hudby, teda v roku 1965, vznikla dedinská folklórna skupina Verešvaran, vtedy pod vedením Miroslava Vozárika a Milana Vozárika. Odtedy sa postupne vystriedalo viacero generácií spevákov, hudobníkov, tanečníkov. No a v januári v roku 2005 obnovil činnosť tejto dedinskej folklórnej skupiny Mladý kolektív. No a Verešvaran v novom zložení sa predstavil na vtedy najbližších slávnostiach spevu hudby a tanca v Červeníku. No a popri tom pri rôznych príležitostiach nielen v obci, ale aj v rôznych
kútoch Slovenska. Najväčším úspechom novozaloženej dedinskej folklórnej skupiny bolo ocenenie za najlepšiu tvorivú choreografiu s názvom Na katarínskej zábave na krajskej prehliadke v Križovanoch a postup na celoštátnu prehliadku tvorivých choreografií v Košiciach. A v súčasnosti dedinskú folklórnu skupinu Verešvaran vedie Samuel Kovarský a hudobne ju na akordeóne sprevádza Martin Svíčka. Takže nech sa páči, dýchová hudba a Verešvaran. No a budeme vidieť a počuť tance Lučka Lučina, Verbung, Zahradník a Dzivča pyšné.
nasleduje jeden z takých príjemných vrcholov aj dnešného stretnutia, pretože uvedieme do života jeden zaujímavý nosič, ale myslím, že teda všetko má v réžii kapelník Verešváranky Milan Kuzma, takže poprosím, keby si sa ty ujal slova a zavolal si zároveň svojich hostí. Tak, milé dámy, vážení páni, ja vás pozdravím všetkých, čo ste tu, aj hostí samozrejme, aj z rozhlasu, aj z nerozhlasu, jak sa hovorí u nás. No, mám tú čest, že ja by som uviedol do života toto CD-čko. Keď vám pravdu poviem, toto CD-čko by malo vzniknúť v podstate. Lebo ja už som si povedal pred 2 nahrávkami, že toto už je moja posledná nahrávka, ja už robiť nebudem. Lebo je to fakt robota. Potom prišlo niečo ďalšie, zase sme nahrali, znovu som si to isté povedal a prišla nejaká doba, trošku sme si oddychli a potom znovu sme mali nejaké tie nápady a tak ďalej. Dali sme to dokopy a znovu na môj popud sme išli znovu do toho nahrávacieho štúdia. Ja som rád, že sme nahrali toto CD-čko, aj keď nemalo byť. Dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Toto CD-čko aj tie piesne, ktoré sme tam nahrali, je to také sumárom do všetkých CD-čiek, čo sme nahrali, okrem, samozrejme, že vianočného. Sú tam samozrejme nové skladby, nové úpravy, dúfam, že sa vám to páči bude. A ešte by som dodal, že tie pesničky nech vyhrávajú aj našim muzikantom, čo sú tam hore, a samozrejme pre vás. Všetkých dá dobrú, krásnu náladu. A teraz by sme pristúpili k tomu aktu. Milan, možno ešte si to tak okomentujme, akým spôsobom teda budete toto CD-čko už uvádzať do života a s kým? Samozrejme, vy, celá kapela, ste prítomní pri tom, ale vy si chcete pozvať aj hosti. No, ja si pozviem túto našich z tej najmladšej generácie 2 pánov, ktorí mi k tomu pomôžu. Ja si myslím, že toto je tá generácia, ktorá nás bude postupne meniť, vystrieda nás. Ale zatiaľ som tu aj starí páni, jedno z druhým. Ich to čaká, tá peripetia, čo je okolo tej celej našej dýchovky. Milan, ešte si povedzme, vďaka komu aj vzniklo toto CD-čko, pretože nebolo to určite len také jednoduché prísť a nahrať. Najťažšie je to CD-čko pripraviť, aby bolo v takéto už krásnej podobe nosiča? No tak ja sa nebudem chváliť, to už bolo malinko povedané, že to bolo na môj popud, že chlapci, ideme do toho štúdia. Ešte ja by som chcel v rámci toho, že už mesiel ubýva, že ešte by som raz išiel do toho štúdia. Aspoň 3, 4, 5 skladieb, že by sme nahrali a hotová tam mám svätý pokoj, jak sa hovorí. No, nahrali sme 10 nových skladieb. Takže už je všetko pripravené? Nejaká fanfára by mohla zaznieť. Ďakujem pánom a tým. Ešte dodať, že aby ste neplýtval moc, lebo národ je sklaného muzika, ale CD-čko je okostené pre našu dobrú náladu, dúfam, že vám bude dobre vyhrať. Ďakujem pekne. Takže teraz už aby čo najviac na dlhšie hralo v tých CD-prehrávačoch. Takže ďakujem. Ale myslím, že predsa len ešte nejaké posledné slovo chceš povedať? Ja som ešte na voľačo zabudol, ale mám to CD-čko mokré v ruke, chlapci, ešte môžeš ho podržať, alebo teda zeber ho. Len či ho odlepíš z toho obalu potom.
my tu máme ešte jednu takú milú slávnosť, alebo teda takú zaužívanú nejakú tú robotičku, alebo teda niečo také. Ja by som ale na javisko pozval pána starostu Mariana Mihálika. On k tomu povie niečo viacej. Takže nech sa páči, pán starosta. Staroslav Červeník, Marian Mihálik. Idem k nášmu kapelníkovi, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, pripadla mi milá povinnosť privítať čestného člena, nie. Za obec Červených by sme chceli Petra Triebela pozvať na pódium a udeliť mu čestné občianstvo obce Červených. Takhle sme, myslím, že to je to druhé prekvapenie dnešného podvečera. A samozrejme aj nejaký kryštál s našim znakom červenickým. Ešte poprosím na fotografiu, tak aby ste mali pamiatku. Gratulujeme. No a v zákulisí sú pripravení bývalí členovia Verešvaranu a predstavia sa jednotlivými skladbami, keď sa všetko zelenalo, Verešvárske poli, svadobný, postelenka s radosťou, metloví chalani a ja mám muža dobrého a víno sem, víno tam. Verešvárske
Povedz mi ty, moja milá, tento týden. Budeš moja, či nebudeš moja, budeš moja, či nebudeš, či budeš, a tu budeš, a keď sa líbilo, pôjdeš moja.
odkedy si sa oženil, si tu si pod papuču. Všetci sme, ale keby ste mi pomohli, volačo vám aj nalejem. Keď nám uleješ, No ideme do toho. Môžeme na to. Oženil sa náš Adam, vzal si ženu Zoravan. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, vzal si ženu Zoravan. Vzal si ženu Zoravy, mala vlčela kory. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, mala vlčela kory. Pekný je chleba pec, neostali len krajec. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, neostali len krajec. Pekný je chlebový, neostali len rohy. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, neostali len rohy. Ešte ona plakala, že mi veru papala. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, že mi veru papala. Keď ju nepoznávali, tri kolesa zlamali. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, tri kolesa zlamali. Keď ju z voza zložili, aj to štvrté zlomili. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, aj to štvrté zlomili. Keď začala strada štát, začalo aj domy brát. Štrnky, brnky, Jožko, brnky, začalo aj domy brát. Som sa vydala, mám ja muža modra. Už som sa vydala, mám ja muža modra. Repe mi oblecko, aj repík spí dvora. Repe mi oblecko, aj repík spí dvora. A ja mám muža dobrého, a ja mám muža dobrého, len nebelice z prostého, len nebelice z prostého. Keď príde domov napýta, keď príde domov napýta, on sa ma pekne opýta, on sa ma pekne opýta. Ženička moja prebýva, ženička moja prebýva, že si sa mi tak napíva, že si sa mi tak napíva. Ach, mužu, mužu, mužičku, ach, mužu, mužu, mužičku, vypila som len trošičku, len politrovú flaštičku. Víno tam, Muzikanti hrajte, však ja vám zaplatím, len sa nestarajte, červené víno, víno a červené, ako naše dievča. Pri muzike skáče, červené víno, víno a červené, ako naše dievča. Pri muzike tancuje.
program uvádzame pri príležitosti 60. výročia dedinskej folklórnej skupiny Verešvaran. No a veľmi intenzívne spolupracujú medzi sebou, napríklad aj s detským folklórnym súborom Verešvaranček. Vznikol v roku 1993, založila ho Mária Jurčová a Ľubica Knoblochová. Avšak podľa dostupných záznamov už v roku 1983 až 1988 sa deťom venoval Milan Vančo. V roku 1994 prevzala a činnosť viedla Zdenka Štefanková. No a počas dlhoročného pôsobenia vo Verešvarančeku spolupracovala s viacerými nadšencami folklóru. Spomeňme aspoň niektorých. Lívia Hesková, Jan Štefanka, Petra Tumová, Monika Bohačiková, Stanislava Eleovská, či manželia Mária a Bohumil Kotlárikovci. V tom období zožal detský folklórny súbor veľa úspechov, na ktoré sa nedá zabudnúť. Mnohých stojí za zmienku najmä účasť a získanie zlatého pásma s programom Čarovný hrniec na celoslovenskej prehliadke detských folklórnych súborov pod Likavským hradom. Detský folklórny súbor Verešvaranček účinkuje pravidelne na rôznych podujatiach vo svojej obci, ale aj na rôznych miestach na Slovensku. V súčasnosti vedie Verešvaranček Stanislava Sobotová v spolupráci so Zdenkou Štefankovou. Hudobný sprievod, akordeón Marek Lacheta a Martin Svíčka. Takže detský folklórny súbor Verešvaranček. Bože, daj dobrý den, Dorotka. Aj tebe, odkiaľ ideš? Bol som u pána učiteľa, učí ma hrať to na tejto harmonike. Iha, z teba bude muzikant? No, to sa ešte uvidí. Očuj, a kde sú všetky decká? Víš, ja som si sem len tak odbehol. Nevím. Á, už všem idú. Dole vinogradko, akurát vinogradko, dole vinogradko, akurát vinogradko, dole vinogradko, akurát chlapeček, bude z neho mladenček, papalenky rádko, dole vinogradko, akurát chlapeček, bude z neho mladenček. Á, Marek, čiže sa si podarilo utíct tomu učiteľovi. No, podarilo. Chlapci, vôjde sa kúpnu, čo mám. Á, čo to je? Pasú sa si, Dorotka, rusičky. Pasú? Áno, pasú. Aj nám sa pekne pasú. No tak sa k nám môžeš pridať. Áno! Dobre, budem sa prepotať. A ja vám tomu môžem aj zahrať. Dianička,
Okolo jamy, lopta do jamy, na lopte je biela rúža, naša Zuzan nemá muža. Stoj! Okolo jamy, lopta do jamy, na lopte je pekný drak, na dzedzinu lecí drak. Stoj! Okolo jamy, lopta do jamy, na lopte je veľká hus, nepoleci ani kus. Stoj! Okolo jamy, lopta do jamy, na lopte je veľký koláč, nevím to ja, veruj náš. Stoj! Okolo jamy, lopta do jamy, na lopte je čierny flak, veruje to tak. Stoj! Decka, veruje to pekná hra, ale ja by som vám ešte volať, čo radšej zahral. Ďakujeme detskému folklórnemu súboru Benešvárenček. No a
Medzi tým, ako budeme pokračovať ďalej, v hotovom pásme nás teda ešte prídu pozdraviť aj z dýchovej hudby Verešvarenka. Ako vieme teda, že je to jedna z najstarších dýchových hudieb na Slovensku, vznikla v roku 1865 a ako už dnes sme si predstavili aj novú CD platňu, rovnako ju vedie Milan Kuzma. A myslím teda, že už sme pripravení a môžeme si dať dve skladby, teda v podaní dýchovej hudby Verešvarenka.
No a teraz bude nasledovať pásmo Verešvárska Hodová. Na jar rozkvitnutý, pretože v oknách bývali muškáty a na nízkych strechách rozmaríny, v lete zaprášený, na jeseň zablatený a v zime zmrznutý. Taký býval Verešvár v 40. rokoch minulého storočia. Obyvatelia susednej obci hovorili, že Verešvár je najbohatšia obec a mali pravdu. Verešvárske polia ležia na vysokokvalitnej a úrodnej pôde, ktorá dávala rekordnú úrodu. A rekord držali Verešvárania aj v počte hodových dní. Tie trvali totiž až 5 dní. Na porovnanie hody v Maduniciach či Beregsegu trvali iba 3 dní a inde dokonca aj menej. Ak by sme chceli definovať pojem hody, tak je to slávnosť k úcte svätým, ktorým je zasvetený kostol. A Verešvársky kostol je zasvetený sviatku obetovania Panny Márie, ktorý pripadá na 21. novembra. No a v tomto období a v tomto týždni sa končí aj cirkevný rok a začína sa advent. Keď sa zvečerilo, na hody sa chodilo na muziku. Mládež chodila do sály potravného družstva, sedliaci a roľníci do Kuzmovho šenku a v sále pri Kadlecovom šenku sa zabávali remeselníci a železničiari. Štvrtok bol posledný deň tanečných zábav a muziky museli skončiť do polnoci, pretože po polnoci sa začínal už advent. Takéto hody veru bývali vo Verešvári. A čo všetko sa dialo na hudobnej muzike, to nám už priblíži dedinská folklórna skupina Verešvaran vo svojom pásme Verešvárska Hodová. Chalani, a jak sa cítite po včerajšku, lebo? Ja však ja som aj voľaký Hoffman. Však som si aj tých hoffmanských kvapky nosil. Počúvajte, chalani, to sú tí v tej zelenej flaške, čo? No ja môjmu detkovi musím chodiť kúpovať do šenku a potom to do tej flaštičky nalívam a on sa potom doma tvári, že pije medicínu. Dobrý večer, vás polepinšuje. Ty si toľko, ja že už ani nedojdeš, že tu si všetky peniaze v dedine minul. Tak som ich aj minul, ale chvála Pánu som si odložil nek zboža od slavu, od hladby. A tatko s bankou ho nenašli, tak som bol fiškou utekal starému Bertušovi predať. A tam som sa zdržal, káda. Vidíš to, ja musím takto vyskúšať si zbožiskovať vodu. To si je ozaj dobrý nápad, no. Ale len teda tatko z manku na to nemôžu dojsť. Porada by bol oheň na streche. No ale muzika, zahraj Širákovi, lež divčence do vodu, zadancujeme si. Zabuj! Thank you.
Sebastian cez vetráce okno pchal dovnútra a tam si pod tým oknom mala Marka koláčeky rozvojať. A on si do nich vstúpil a celé ich rozflákal. A keď to Manka zistili, tak ešte mu s chudáčom naložili. Čo to hovorilo? No a tak chudák, teraz sa kurír je doma, no. Však si nič nezaplatil. Najprv zaplať a potom si rozkazuj. Aj tak, nič to nemá. Mama placi. A nie raz. To som zvedavý. To je vás to vek. Thank you.
sa ona ešte. Počúvajte, chalani. A ja keď som išiel minulé vyprevodziť papu na tú Marišu a chcel som ju bočkať a hádajte čo. No ona ma odcisla. Jaj, no keby nebola taká bolatá drična, no kašľal by ja na dve. Ja sa tej Mariša aj toľko nechcújem. Však to víno, čo si včera celý večer pil, tak bol už skvasený. A ty istotne môže fáknuť, ako by si varenú ze záprtkou vínom. Zuzá, ja som počula, že vaša babka Angela majú hodánky až z Ameriky. To je pravda? No pravda, došli dve sesternice. No a preveli sa aj tu. Všetci ich obskakujú, oblekujú. No a teda, že ostanú boši, jak plánovaní. A to nesmí aj to máre? A teda je čo do toho? Ty, ja som sa asi večne čudovala, čo si ty taká škaradá. A čo som si na to došla? Dobre, to si škaradá, lebo si zvedavá. A to je to zvedavý, bude skoro škaradý, aj starý. Dobre, čo, moja zlatá? Ty pokiaľ najprv sama na seba, dobre? A drobná to nevyskakuj, ty fiflena. Možno silku si krajšia, jak ja, až proste si jak ľudona. A teda podračka škaradá. Ale divčence, nevadzte sa tu vadíte jak také staré baby na rinku. Poďme si radšej zatancovať, čak za chvíľu bude post. A divčence, vy tej krásne, ste už vtedy nevideli? Žena, Manka podvečer poslali pre malého ľuda, nech ho dovedem domov od Ingy Špíra, aby zás celú noc neprevrácal od toľkého krúcena sa. No a keď som sa vracala naspäť, tak som stretla v dedine 3 divčence z Praštovského gymnáziu. Že ich sem opäť sám dovízol, že nech tu u nás popúkajú stáky a bola čosi pekné na seba kúpať. A čo nemajú kde nakupovať, tak sa musia k nám ale istotne sa došlem pred našima mládenci otrčiť, lebo tých mešťaných nestoja za nič. No, kedy by aj pekný bol, ale nevedá nič robiť, ani zarobiť. Thank you.
nič vácej neošlo. A toľka sa vypitovať nemôžem. Ten nepoví, to chlapských vecí ma nič. Ja vám poviem, čo sa stalo. Milan, Edo a Petro Hontov. Minulý týden sa poškripili z Vilom. A odišli... Však ty, čo hrá Beka, je kapitánom mužstva, to si nevedela? No ja, Kalania, však to je ten, čo chudoval ako ho hrípe, nie ale nezvedlo by. Ten na pekné surovo. Len áno. Ináč aj prosierači sa mu vyhýbajú. Všetky zráža. Ináč, už by ste ma to mohli nehať aj dopovedať, lebo tak to nám sa mi do rána nedopovedať. No, a henty tre sa poškripili a odišli hrať do Brestova. Lenže, cez víkend Brestovani došli hrať do Verešvára. Verešvár prehrával 1-0 a na 2-0 dodal Peter Hontov. Čučákovci a Julopredník si to všimli, reku, dočkajú si ich za bránu tých troch. Že si ich podajú. Samozrejme, oni si to všimli teď, že ich tam čakajú. No a keď sudca odpískal konec zápasu, oni zdúchli, utíkli do Andraču a čo si predstavte tú naháňačku? Jedni kričali, nehajte ich, však nič zlého neurobili. Druhí kričali, namožte im zaslúža si, ponižili Verešvár. Jediné šťastie bolo, že Brenný sa pošmekol a oni zatiaľ stihli utíct. Na cestu nebola vlečka s breštovanskými fanúšikmi, len sa medzi nich zamyslili, ako sa... No ale či sa toto, či sa to vôbec utrase, no... Dosť bolo rečí, už stačilo. Hlavne to nebolo šťastie. Nebudeme tu hádať, my muzikanti len tak sedieť a očúvať toto vaše blatotárny, však to je nezabavé. Za to nás númeru neplacíte, ale čo chvíľa je už polnoc, takže podľa místnych zvyklostí vyhlasujem dámsku volenku. Thank you.
skupiny Verešvaran. No a myslím, že teda ideme do finále a môžeme v podstate aj ďakovať tým, ktorí pripravili tento dnešný večer, ktorí sa podielili na ňom akýmkoľvek spôsobom. Tak dovolte teda, aby som privítal všetkých tých, ktorí účinkovali. Dýchová hudba Verešvaranka, nech sa páči. Taktiež členovia detského folklórneho súboru Verešvananček. Taktiež aj bývalí členovia Verešvaranu. A samozrejme jubilanta, dedinskú folklórnu skupinu Verešvaran, ktorá si teda pripomína 60 rokov. Myslím, že teraz, keďže sme vo finále a takto nádherne nám to dnes vyšlo, tak poprosím, aby Samuel Kovarský za jubilujúci súbor povedal pár slov. Nech sa páči. Takže ja by som chcel veľmi poďakovať všetkým zakladajúcim členom, ktorí založili Verešvaran. Už teda, bohužiaľ, mnohí sú in memoriam, ale im patrí veľká vďaka za to, že vlastne stojíme dnes aj my tu a oslavujeme teda tým pádom to 60. výročie súboru, alebo teda Verešvaran folklórna skupina. A chcel by som poďakovať všetkým bývalým vedúcim ktorí viedli túto skupinu za ten dlhý čas, až teda sme sa dopracovali do tohto prevedenia dnešného. Chcel by som teda veľmi poďakovať všetkým mamám, babkám, všetkým krajčírkám, čo s nami spolupracujú, čo žehlia kroje, čo ich upravujú, lebo to je teda náš kroj je zložitý, hlavne teda ženský, takže za to im treba veľká vďaka, ale teda aj ten ktoré sú samozrejme dôležité dožehliť naše robičinky a tak, takže všetkým veľká vďaka. A v neposlednej rade by som teda poďakoval aj bývalým členom, ktorí sa odhodlali a prišli sem s nami na toto javisko a teda nacvičili spolu voľaký kúsok tancov, ktoré Verešvaran bola kedy robil, alebo teda aj robí stále, ale nejak sme si to tak podelili a myslím si, že to bolo super, dúfam teda, ale určite boli super, takže treba im zatlieskať aj ich. Ďalej by som chcel poďakovať detskému folklórnemu súboru Verešvaranček, s ktorým roky spolupracujeme a teda aj tí mladí od nás, alebo teda tí naši už starší, ale tuto sú takí mladí, možno prídu k nám do veľkého súboru a teda vlastne to má to takú nadväznosť a teda sa tomu všetci tešíme, že ich to ešte baví všetkých. A teda naposledy by som ďakoval teda terajšej skupine Verešvaran, ktorá sa snaží aj v týchto, by som povedal, takých zložitejších časoch, čo sa týka moderného sveta, takže chodia, teda nacvičujú, baví ich to, takže veľká vďaka patrím, tak teda poprosím. Teda je to veľké ďako
ďakujem z mojej strany bude patriť Lenke Laketovej, ktorá vlastne toto pásmo celé dala dokopy, napísala ho, zistila si všetky veci, čo k tomu treba a netreba, takže za to ty, Lenka, darujem túto kytičku a ďakujeme veľmi pekne, že si bola ochotná povedať. Milé rád. Dúfam, že pán Andrej nepozerá. A najväčšia vďaka patrí vám, našim divákom, ktorí roky s nami chodíte a teda nás podporujete, a obci Červený, ktorá nás tiež podporuje veľmi. Takže všetkým ďakujem a zatlieskajme si spoločne. Zabudnú našu kapitána Samka. Samko, my ti veľmi ďakujeme za to, že už skoro 10 rokov vedieš tento súbor. Vieme, že to s nami nie je ľahké, my si to uvedomujeme, ale veľmi sme ti vďační, že stále s nami si a veríme, že ešte dlhé roky budeš. Takže patrí ti od nás jedno obrovské ďakujem. Gratulujeme, myslím, že to je ešte jeden gratulant, pán starosta. Ja nebudem veľa hovoriť. Všetkým, čo ste tu, veľmi veľké ďakujem. A ešte myslím, že nejakí gratulanti prichádzajú. Dobrý večer všetkým. Dobrý večer. My sme si dovolili z Bereseku. Máte tu šikovných mladých, ktorí tiež trošku... Poprosím vás trošku bližšie k mikrofónu, tak. Že máte tu šikovných mladých muzikantov, ktorí sa tam aj nám. Sme radi, že mi pomôžu, ale prišli sme sem, aby sme teda v zastúpení folklórnej skupiny Švonkovo pogratulovali k takému krásnemu jubileu a verím, že s takouto mlaďou naozaj to pretrvá ďalších minimálne 60. Takže boli ste úžasní. Ďakujem za krásny zážitok. Ďakujeme veľmi pekne folklórnej skupine Šulekovo a nech sa páči, Martin, predávam ti slovo. Ale myslím, že predsa len ešte ťa poprosím, keby si položil, alebo keby ti trošku pomohli s tým, pretože tých gratulantov je ešte trošku viac. Zas to nemôže ísť. Mister Nády, my sme vám prišli zablahoželať, poďakovať. Nech sa vám darí a veľmi pekne vám ďakujeme za udržiavanie tradičnej ľudovej kultúry vo vašej obci, v regióne, kde ste spokojní ešte dlhé roky. A ďakujeme veľmi pekne za spoluprácu. Ďakujeme my veľmi. Tak pripomínam, že to je kultúra z Pražského osvetového strediska. Dievčatá, ďakujeme za to. My sa teda tak... To sú dievčatá z osvetového strediska, teda však Martin hovoril, z Trnavského osvetového strediska, s ktorými veľmi spolupracujeme pri projektoch, ktoré robíme a teda sú nám veľmi nápomocné a jedno veľké ďakujem a jeden veľký potles ešte poprosím aj pre Trnavského osvetového strediska. Tak, myslím, že ešte tých gratulácií bude hneď niekoľko dnes večer, ale to potom po skončení programu. Skôr než teda aj vás pozvem, aby ste si zaspievali so všetkými účinkujúcimi spoločnú pesničku Za tú našu stodolenku, tak ešte pripomínam, že CD-čko Verešvaranky bude k dispozícii po skončení programu a tiež aj, myslím, že môžete, ak máte účinkujúcich aj z tých svojich, ktorí dnes sa predstavili, tak
s nimi sa potom môžete takto príjemne stretnúť a zagratulovať aj im k ich jubileu vlastne, pretože no je to vlastne jubileum všetkých, teda jubileum dedinskej folklórnej skupiny Verešvaran. Už sa vyplo, všetko je Verešvaran a všetko je od Verešvaru odvodené, takže, ale je to tak. Takže myslím, že si už môžeme zaspievať, no a niekedy to opäť vám všetkým dovidenia a do počutia, spievajte si teda verešvárske pesničky.